naozaj so svetenou vodou sa často stáva taký zázrak, ktorý je skutočne normálny zázrak. Hovoríme normálny, bežný zázrak, pretože sa stáva často, nie 2 roky, nie 3 roky, ale aj 10 rokov. Poznám ľudí, ktorí mnoho rokov uchovávajú svetenú vodu a nie je náchylná k tomu, aby sa pokazila. Musíme však hneď povedať, že sa to nestáva vždy a netreba si myslieť, že ak je voda posvetená, že sa s ňou nemôže nič stať. Závisí to rozhodne od toho, v akých podmienkach ju uchovávame, od našej viery, od zbožnej úcty, s akou sa k nej obraciame. No ak sa toto stalo, a je to skutočne tak, že v priebehu rokov svetená voda nestráca svoju prvopočiatočnú sviežosť, je to prekrásne a vždy je radosťou vidieť akékoľvek potvrdenie prítomnosti Božej blahodate, milosti, ktorá prebýva medzi nami. Preto užívajte túto svetenú vodu tak ako tú, ktorá bola len nedávno posvetená.